Kokot. Mužský vonkajší pohlavný orgán zložený z hubovitého tkaniva. Taktiež označenie osoby, ktorá nás irituje najmä svojim správaním. Príklad. Ty si teda riadny kokot. Není kokot, není chlap. Skokotený. Poškodený, pokazený alebo inak porušený objekt, ktorý nespĺňa nami očakávané požiadavky. Príklad. Všetci žijeme v skokotenom systéme. Kokôtik. Zdrobnenina kokota. Toto slovo používame vtedy, ak chceme uraziť a pochváliť človeka zároveň. Príklad. Aj keď robí blbosti, je to stále náš malý kokôtik. Mať niečoho pokokot. Mať niečoho dostatočné až prílišné množstvo. Vyjadruje konkrétne nešpecifikovanú hodnotu. Samostatné slovo pokokot taktiež označuje dĺžkovú mieru v intervale odtiaľto až kde si do piče. Príklad. Emil má tento týždeň roboty pokokot. Kokotný. Prídavné meno vyjadrujúce stav fyzickej alebo abstraktnej veci, ktorá v nás evokuje negatívnu emočnú odozvu. Príklad. Lízať železo v mraze je kokotný nápad. Oberkokot. Človek, ktorého neinteligentné správanie prevyšuje označenie kokota. Príklad. V parlamente je to samý oberkokot. Nakokot. Označuje nízku využiteľnosť daného objektu alebo konkrétnej situácie. Väčšinou sa jedná o stav, z ktorého nemôžeme ťažiť žiadne výhody. Príklad. Použitý toaleťák je pre čerstvo vysraného nakokot. Vykokotiť sa. Označuje veľmi tvrdý pád, väčšinou po pošmyknutí alebo stratení rovnováhy v spriamenej polohe. Príklad. Pred týždňom som sa tak vykokotil, že ma z toho riť bolí dodnes. Skokotiť sa. Označuje pád z relatívne vyššieho povrchu z hľadiska pozorovateľa. Príklad. Skokotiť sa zo strechy, zo schodov, zo stromu a iné. Kokotina. Nonsens, paradox alebo kontradikcia výsledných javov. Príklad. Takúto kokotinu vymyslí iba kokot.